Na predaj 8-izbový dom za 499 000 s majestátnymi výhľadmi na celú Bratislavu. Predáva sa v stave hrubá stavba, ako vidíte na videu. Má vyše 217 m2 užitkovej plochy na dvoch podlažiach plus ďalších 90 m terás. Stojí na pozemku o výmere 477 m2. Dom je možné užívať ako rodinnú rezidenciu, prípadne rozdeliť na 2 štvorizbové byty. Je to monolitická železobetónová stavba s tehlovými vnútornými priečkami. Ak by si nevedel predstaviť, ako bude vyzerať po dokončení, tak sme pripravili aj vizualizácie, či už vonkajšku alebo interiéru. Ak ti hrubá stavba nič nehovorí a chceš to mať bez starostí, je možnosť dom dokončiť do holodomu alebo až do finálneho dokončenia podľa predstav. Dom sa nachádza na stráni Malých Karpát v Knížkovej doline v Rači, v kľudnom prostredí pri lese. Ak už toto nie je definícia luxusného bývania, tak potom neviem čo iné. Ak ťa ponuka zaujala, žhav telefón a volaj. A ak chceš vidieť aj ďalšie nehnuteľnosti, ktoré budem predávať, klikni na follow.